No je 9:10, akorát vystúpili z busu. Mali sme trošku spoždenie, ale sme tu a hneď si povieme, čo budeme robiť. No a na to, že to je parkovisko miliardovej spoločnosti, tak to vyzerá ako nejaké ghetto a smrdia tu šťanky. No som v McDonalde na raňajkovom menu a pozerám, že koľko vecí to je zadarmo, čo som celkom prekvapený. Tu vidíte 0,000,060, tu sa je maslo a také drobnosti. No a preto sme vlastne v McDonalde, lebo čakáme na vlak, ktorý príde až o 14:00 a teraz je 10 hodín ráno a inak ten lístok na bus stál 70 € a bola to 10-hodinová cesta. Akože stále to vlastnejšie ako lietadlo, možno to lietadlo je viac komfortnejšie a samozrejme rýchlejšie. Aj tu veľa fediákov v McDonalde. Práve sme sa išli nájsť do Panda Express, je to niečo ako u nás máte tie azijské bistrá v nákupných centrách, že si vyberiete čo chcete a oni vám to naložia. Len to nie podľa váhy, tam máte 3 možnosti, že ako veľké to chcete. Ja mám tu strednú možnosť a platil som $25 za obidve porcie. A dostali sme k tomu aj takéto koláčiky šťastia, alebo ak to volá. Akože tie rezance zažili aj lepšie časy, sú také posúchšie. No otvoríme si ten koláčik šťastia. Approach life with bold enthusiasm. Čo znamená? A táto oplatka je na chutiak. Tak naše kúpeľné oplatky, čo máte v kúpeľoch, keď vám babka donesie. No a my ideme na stanicu, ktorá je rovno oproti Panda Expressu. Takisto ako na tej busovej stanici, čo sme boli, tak takisto sú tu gatey, kde normálne takto ľudia nastupujú, jak keby do lietadla. A ešte dokonca tu je baggage check-in, že si normálne čeknete batožinu. No ale ja si nebudem čekovať, lebo je to krátka vzdialenosť a splňa rozmery podmienok, akože šírka, dĺžka, výška. No ale to vám chcem ukázať, že takto to je normálne ten pás, čo poznáte, keď pristanete a sa vám batožňa krútia v tom páse, tam si ju vyberiete. Tak, takisto to funguje tuto. Takže celkom zaujímavé to majú spravené tí Američania, že si čekujú batožňu, to som ešte nevidel asi nikde. No a my ideme týmto vlakom 93, odchádza o 2:02, destinácia je Norfolk, ale vystupujeme na Washington DC, čo je nejak 3 hodiny cesty, tak ideme čakať. Máme ešte hodinu. No už nastupujeme, je to celkom chaos, lebo ani nemá napísané na tabuli, ktoré sme nastupišli, ale tak sme 12. Ja som musel opýtať nejaké zamestnanky, aby nám to povedal, lebo proste to nenapísali tam na tabulu. A nemáme miestnenky, takže sedíme random, takže som sadol vedľa nejakého týpka. No už sme na ceste nejakú hodinu a pol a môj sused bol taký zlatý, že sa presadil, takže som pri okne, no len sa pozrite na to okno. Tak to je stena a tu vidím susedové a tu vidím ďalšie susedové okno, tak to môžem nakúkať. A spravíme si takú rýchlu recenziu sedadla. Tak to mám normálne, ako v lietadle, zvyknete mať ten stolík. Potom tu sú dvoje zástrčky, samozrejme americké, takže nemám na to plak. A akože ja necestujem veľa slovenskými vlakmi, ale minimálne neviem o tom, že by mali takéto nastaviteľné sedadlo. Ako veľmi sa chcete opierať. A inak to je úplne najviac basic trieda, čo tu je. A celkom tie sedadla sú široké, asi Američania sú tlstí, tak preto. No a chcel som nakamerovať, ako toto funguje, že keď vám naskenujú lístok, tak dostanete takú modrú kartičku, ktorú vám dajú na sedadlo. A teraz som sa zase presadil a týpek, čo sedel vedľa mňa, mi povedal, nech sú zoberiem so sebou, aby proste tí vlak vedúci vedeli, kde sedím. No za pár minút sme vo Washingtone. You can only exit when you see a uniformed member of the crew. If you do not see a uniformed member of the crew, you will just be staring at a door. Krásna rozbitá stanica. Normálne na metro to nefunguje, Apple Pay si musíte kúpiť normálne kartu, jak v nejakej dobe kamennej. No, už sme vystúpili z metra, majú tu vlastne nadzemku, takže to ani nie je podzemá, takže vidíte mesto, aj keď to nie je nič moc výhľad, ale aspoň vidíte niečo, nie je tmu. Majú tu tak spravené to metro ako v Londýne napríklad, že neplatíte fixnú cenu, ale platíte za toľko, koľko ujdete. A keď vy chcete platiť za oblečenie čo najmenej, tak hýbajte na dripzo.com, kde si porovnáte ceny oblečenia a tenisiek. A máme Airbnb v nejakom neighborhoode, tuto 20 minút pešo od metra. Tak tam ideme, celkom pekne tu je, bezpečne to vyzerá. A inak blíži sa nám Halloween, tak vidím, že nejaké Američania majú domčeky vyzdobené pekne. No toto je nič moc. No už sme u baráku, napísali mi inštrukcie, že máme otvoriť takto bránu. Otvoril som bránu a postupujeme ďalej. No ešte zatvoríme bránku. Že vraj tuto v tejto pivničke bývame, tam hulákov v kuchyni. Ideme sem dole, to je v horore normálne, fakt. Kokos. Tu je mali byť kľúče? Máme kľúč. No. Musím smerom... Aha, sme vnútri. Vítajte ľudičky. Aj zrazu až tak zlá, keďže. No ľudia, ak sa dozviete cenu, tak budete úplne nadšení, čo sme tu dostali. Aj keď sme v podkroji a niekto nad nami kaká a bohvie, čo všetko robí, ale za tú cenu je to bomba. Tak to vodete, tu je chladnička, toto je, myslím, zrieďovač vody, filtrovač vody, že? Nejaká platnička, neviem, či funkčná. To nie je bordel, to je taký typ dreva, alebo čo to je? To sú keby kvapky farby, alebo kvapky po daždi.
A to je kovové, nie, drevené, aha. To je nejaké retro, možno našli pri smeťaku alebo niečo. Toto je nejaký hriankovač alebo trúba. Tiež nie je najčistejšia, nevadí, no. Pozrieme sa, čo máme. Býva aj v kuchyni. Toto v hoteloch nebýva takáto kuchyňa. Tak máme tu nejaké taniere, ďalšie taniere, misky, poháre. No a je to vlastne izba pre dvoch, takže tu je jeden barová židlička a tu z druhej strany je druhá barová židlička. To je môj bordel, toto je karta na metro. Tuto je posteľ, čo je vlastne asi gauč, alebo asi aj nie, je to aj madrac, takže to je fajn. Nie je síce veľká, dosť je malinká na pre dvoch ľudí, tam sa dá rozťahnuť. A vidím, že dá. To sú nejaké tajné dvere, ktoré sú zatvorené a nám neprístupné, takže bože, čo tam oni majú. A tu majú ešte tesnenie proti hluku, žehlička. Ako je tu všade taký bordel trošku, no. No tuto sami vidíte, že sa nesnažili skrípoch, šroboch a klincoch proste diery, čo tam zakryli, nič. Toto sú ďalšie dvere, ktoré sú asi zamknuté. To sú prístupné k nám. Toto ale je nič pre nás užitočné, toto je iba kotol. Tuto odsunieme vráta. A toto je vlastne tiež kotol, aha, tak to je tiež nič pre nás zaujímavé. No, počujem pánov domácich, hádam, nebudú dopatať aj v noci, keď budem spať. Celkom nepríjemné zvuky, oni ale behajú. Teraz je tu po schodoch. Parádička, no takže v kuchyni chýba kanvica, lebo Američania nepoužívajú kanvicu, neviem prečo, lebo oni si normálne robia varenú vodu v mikrovlnke a tak sa robia čaje. No, sme v tej kúpeľni. Oni splachovanie majú tu, to si všimol aj v nákupných centrách, aj v obchodoch a všade, že splachovanie je proste tu, nie zhora. Niekde je to ešte tak skryté, že taký gombik to musíte hľadať proste, keď chcete spláchnuť. Hajzlák asi je už požitý. Sprcha, walking shower, 3 šampóny, 4 šampóny dokonca. Nemajú tú hadicu, majú tam iba africký dážď. To je nejaké vetranie, cez ktoré už asi budeme počuť pánov nad nami domácich. Zabudli sme pozrieť tieto šuflíky. Ďalšie pepš. To si odkiaľ zobrali? Z McDonaldu si ukradli. Páni domáci sú takí škrblíci, jak zvykne byť na Discovery. Máme společný kartáček, takže nemusíme kupovat dva. Zbierajú kečupy z McDonaldu. Zase ich počujem chodiť. Celkom to je nepríjemné, akože. Teraz sa fénujú, no vidíte. Akorát sa chystajú búvať. No, oni sú ale takí zlatí. Oni nám normálne ich boiler nechali pre nás, u nás. My to pekne počujeme, keď oni potom používajú vodu. A máme aspoň jedno okno. Neviem si kam to okno vedie, keď sme pod zemou. Aha, tam, takéto, vidíte ho trochu. No a ceny, samozrejme, diváci. My sme tu ubytovaní na 2 noci vlastne, lebo dneska teraz sme večer prišli, prespíme tu a potom zajtra sme tu celý deň a zase tu prespíme a potom ideme ďalej na ďalšiu lokáciu, takže vlastne zajtra sme iba celý deň vo Washingtone, to je všetko, čo sme si vymedzili pre hlavné mesto USA. No a platíme tu 172 € pre 2 noci za 2 osoby, čo vychádza nejakých 85 € na noc, čo je celkom dobrá cena. Na to, že sme tak 15 minút metrom od centra a 20 minút pešo od stanice. A keby ideme aj busom, tak to je ešte kratšie, takže nie sme aj ďaleko od tých pamiatok. Dobre, ja idem spať a vidíme sa zajtra. Prerušujem vysielanie, nejdem ešte spať, lebo som to dozvedel, že za týmito dverami je psík, teraz som ho to počul. Tu majú normálne z domu spravené schody dole. Tu majú taký sklep a časť sklepu vyhradili takto na Airbnb. A keď oni si pôjdu po zavaranú horky alebo niečo do pivnice, tak ich tu budeme počuť. To je paráda, no. Je skoro 7 hodín a idem spať. Dobrú noc. No krásne dobré ráno. Nakoniec sme to vyriešili tak, že tá madrac išla vyťahnuť spoza tej postele, takže sú z toho pekne takto 2 jednolôžkové postele. No a ráno bolo počuť tuto domácich dosť o takej 7-8, a teraz už je 9, už je tu úplne ticho. Ale keď sa pripravujú, tak tu všetko bolo počuť, no. A ešte toto zvyklo v noci húčať. Odtiaľ to potom šiel, aj teraz ide horúci vzduch, takže som vykorený, to tu je. Možno až moc, lebo som tu musel mať otvorené okno, kvôli tomu, aby tu nebolo 35 stupňov. Ideme do mesta. No, išli sme metrom asi tak 20 minút a potom sme teraz 20 minút pešikovali a sme pri jednej z najznámejších pamiatok DC. Tu je White House, a.k.a. prezidentský palác, a.k.a. Bidenova chýža. Toto je za plotom, inak to je celkom malinké, som myslel, že to je väčšie. Inak celkom tu žije pred tým domom, lebo tu je nejaký protest. Neviem, či to je nejaký žobrák, alebo čo robí, ale tu tancuje a vyberá za to peniaze. Ale už si našli aj nejaké kamarátky, tak už tam traja tancujú. A celá táto ulica, kde je ten bielý dom, tak je uzavretá. A môžete prejsť iba cez takéto mreže, ktoré sú tu vybraté a tu sú policajti, ktorí to strážia na bicykloch. A som to vyzeral tak viac friendly, keď som na tých bicykloch. Akože vedel som, aj som videl, že z tých kanáloch v Amerike sa dymí, ale že až takto. Keby to normálne horelo pod tým. No a ak neviete, tak v DC sú všetky múzea zadarmo, takže ak sem niekedy pojete, tak ich môžete navštíviť. Ich tu veľa som pozeral, že nejaké
korejskej vojny a pred nami inak vidíme už takto Lincolnov monument, sa to myslím volá. No takže ak ste nejaký milovník všeobecne dejín Ameriky, to isto pozrite. No a tento Washington monument, čo práve vidíme pred nami, dôležite som aj predtým povedal Washingtonov, nie Lincolnov, tak je to najvyššia kamenná stavba bez oceľovej výstože na svete a stavali ju 37 rokov. Cool. No teraz sme rovno pod ním a ešte som zabudol povedať, že vlastne keď bola tá stavba dokončená, tak to bola najvyššia stavba na celom svete. A z tohoto miesta vidíte rovno Lincolnov monument, ten malinký je White House a tam vidíte Kongres. A strašne ma zaujímalo, prečo to vlastne vyzerá tak, jak to vyzerá. Takže vraj to bolo postavené v tvare egyptského obelisku, čo je štvorhranný útvar, ktorý sa na konci tvaruje do špičky, presne ako toto. A že to symbolizuje rešpekt a úctu a vlastne všetko, čo Amerika cítila jej zakladateľovi. Fakt. No, prešli sme odtiaľ a sem k Lincolnovu pamätníku a toto pred nami je Reflective Pool, ktorý už nie je moc reflektí, lebo tá voda je celá zelená. No, som na druhej strane toho bazéna a sa mi nepríde, že je veľmi akože odrážajúci. Ale vlastne možno trochu je, hej, vidíte tu čiarku. Tu máme Lincolnov památnik, tak ideme dovnútra. Je tu na schodok asi 6 predavačov, čo proste predajú takto pitia. Tu majú všetci rovnako vyložené, aké by sú z jedného gangu alebo z takej jednej skupinky. No vnútri by sa mal nahlas rozprávať, tak som to iba natočil, ale vyzerá to nejak takto. Je to vlastne iba miestnosť, kde je tá socha, nič viac. No rozhodli sme sa, že na ubytovanie pôjdeme busom, tak si sa vyskúšame, ako fungujú busy v Amerike, ale je v tom zatiaľ celkom chaos, lebo píšu, že má prísť o 6 a už je 6:10, 6:05 a stále neprišiel. No síce meškal asi tak 20 minút, ale sme tu úplne sami a stojí len $2 fixná cena. Takže je to lacnejšie, len čakáte bohovie koľko. No už sme nejak 15 minút v autobuse a už je plný a čo som si všimol, tak nikto sa nečipuje. Možno tak traja si skenli tú kartu, ale inak nikto neplatí, neviem prečo. Neviem, či je to tým vodičom jedno, alebo proste dneska to je zadarmo. No sme naspäť na ubytovaní a čítal som si niečo o tých poplatkoch v buse, že prečo to ľudia neplatia. A fakt som sa dočítal to, že tie busy majú byť zadarmo, že vraj od leta, ale že to nakoniec vláda predĺžila až od budúceho roku a že väčšine vodičov to je úplne jedno a že už iba málo tých ľudí nech prejdú, že nech chudne neplatia. Je tu inak bordelek v stánku, ale to preto, lebo sa balíme. A zajtra ráno o 8 nám už ide autobus do New Yorku, ale to sa vidíme v ďalšom videu. Takže toto bolo všetko pre dnešné video, dúfam, že sa vám páčilo. Zanechajte like a vidíme sa niekedy inokedy. Čaute.